A teraz jedna dobrá správa. Na Slovensku sa rozbieha systém, ktorý môže zachrániť mnohé ľudské životy. Veľkým plusom je fakt, že projekt nie je ani finančne náročný. Stačí dobrá vôľa obyvateľov miest a obcí. Starostu Turčianskej Štiavničky k tomu priviedla udalosť, ktorá sa nedávno udiala v ich obci. Dozvedel sa, že záchranári nevedeli nájsť dom, v ktorom pacient súrne potreboval pomoc. Ja hovorím, je mi to čudné, pretože sme mali dostatočne dobre označené ulice. Nedalo mu to. Zistil, že týmto problémom sa už zaoberá Ján Kura z nedalekého Liptova. Prišiel s jednoduchým nápadom, ktorý výrazne zlepší orientáciu záchranárom. Popriraďovať číslam domov, GPS úradnice, na to stačí naozaj jedno obyčajné GPS-ko vybrať z auta a stisnúť pri dome ikonku, kde som. Pracovníčky obecného úradu prešli celú dedinu, aby určili súradnice ku každému jednému domu. Tie sa fyzicky vyzbierali, nahodili sa do počítača a elektronickou formou sa pošľú do Bratislavy. Tento projekt je pre nás veľkým prínosom, hlavne pre presné zisťovanie miesta udalostí, nakoľko miesto udalostí je vlastne jedným zo základných atribútov príjmu tiesňového volania. Mnohokrát sa stáva, že ten rodinný dom od cesty nie je vidieť číslo rodinného domu. Napríklad je jeden rodinný dom za druhým postavený. V rámci tohto projektu už zmapovali 2 dediny v Žilinskom kraji. Ďalšie 3 obce sa chystajú na to, že takýmto spôsobom záchranárom uľahčia hľadanie, pri ktorom je každá sekunda vzácna. Plnohodnotnú funkciu by to splnilo práve vtedy, keby sa ten projekt roztiahol na celoslovenskú platformu a mali sme takto zastrešené minimálne tie obce, ktoré nemajú označené ulice. Z Turca a Žiliny Iveta Marešová, televízia JOJ.